Vážené dámy, vážení páni, poprosíme vás postupne sa usadiť, aby sme mohli začať s panelovou diskusiou. Sme tu pre vás pripravení a ste si z dnešných business raňov odniesli informácie, ktoré sú použiteľné reálne aj vo vašom podnikaní práve na tému AI, transformácia a marketing. Táto panelová diskusia dnes prebehne s pánom Jánom Majkom a Alexandrom Ikovičom, ktorí teda dali viesť odborníkov pri tejto téme. Mali teraz pripravenú zároveň aj novú prezentáciu, v základe ktorej sa táto panelová diskusia bude odvíjať a aký je teda cieľ tejto panelovej diskusie. Ide primárne o to, aby sme si zodpovedali otázky práve v tejto rýchlej dobe, ako vieme aj my využiť umelú inteligenciu, nie len umelú inteligenciu v marketingu, ako byť možno zároveň autentický pre svojich klientov, ako sa hovorí, byť tu pre nich a čo preto každý deň vieme krok po kroku robiť, aby sme sa samozrejme odlíšili od konkurencie. Ja s dovolením teda predstavím našich účastníkov a ako som už spomenul, Alexander Ikovič z svojej agentúry, spoločnosti, Alexander z akadémie, prináša jednotlivcom a tímom hodnotné princípy vodcovstva, učí budovať ľudí a vedenú tímov a vytvára rastové prostredie a kultúru v spoločnostiach, organizácie. Jan Májek z digitálnej agentúry Upvision pomáha značkám s online rastom a stvorení partnerstiev a zároveň budovaniu vzájomnej dôvery v profesionálnom marketingu. Takže, aby sme sa okutne pustili do toho, dĺžim mikrofón a prechádzame na panelovú diskusiu. Páni, vítajte v panelovej diskusii a ešte na začiatok doplním, ak máte teda svoje telefóny. Pripravené, môžete si zoskenovať tento QR kód, ktorý práve slúži na zadávanie otázok, ktoré sa nám následne zobrazia v aplikácii Slido, čiže stačí si to teraz zoskenovať a môžete otázky pripisovať v podstate kedykoľvek v priebehu panelovej diskusie. A dáme ešte teda chvíľku, samozrejme bude priestor aj na otázky, keď nám ostane čas ku koncu. Takže ešte niekto, nech sa páči, malo by to byť všetko funkčné, skúšali sme to a ešte posledné telefóny vo vzduchu sa teraz nevieme, že či nás fotia, alebo sa skenuje. Pre istotu sa usmievajme. Dobre, môžeme teda začať. Je nám jasné, že doba sa stále zrýchľuje a vyžaduje si teda okamžitú reakciu značiek aj prispôsobenie teda obsahu a komunikácie, hlavne teda krátkym formátom, automatizáciou interakcií a teda využitím tej umelej inteligencie aj na tú personalizáciu toho obsahu pre tých našich klientov. A kto sa neprispôsobí, vie ostať v úzadí a tým pádom možno stráca tú konkurenčnosť, tú výhodu voči ostatným firmám na trhu v tej istej branži. No a to je teraz otázka, že nejaký taký základný úvod k umelej inteligencii možno pre ľudí, ktorí sú možno není až tak doma v tomto. Dobre, no čo sa vlastne minulý rok na trhu, tak vlastne tak sa celkovo také dizerítli do takej miery, že teda tie princípy, ktoré fungovali v minulosti toho nejakého tradičného akoby obsahu alebo výroby nejakého kontentu, celkovo to nabralo nejaký raketový akoby nástup toho, že vlastne tá umelá inteligencia nás zabezpečuje byť možno častejšie na tých sieťach, možno rýchlejšie vyrábať obsah.
čož vlastne prináša ako keby to, že tá firma toho podnikateľa vie byť v dispozícii, povedzme, že teda 24 hodín lomeno 7, hej, že ja to vždy prirovnám tomu, že tá umelá inteligencia robí to, že keď ja viem chcieť váš prvý alebo službu a zobudím vás o 3 ráno, tak vlastne vy by ste mali v tom priestore byť, hej, a nikoho nezaujíma to, že či tam ste vy alebo nejaká vaša konkurencia. Pokiaľ by som chcel vašu službu a zakopám o 3 ráno na dvere a vy mi otvoríte a zakopám na ďalších 10 dverí, tak vlastne ten, kto tam otvorí, tak ten bude ako keby k dispozícii. Celé sa to vlastne prenieslo do toho, že keď tvorím, tak viem tvoriť rýchlejšie, efektívnejšie a viem komunikovať s tebou aj v čase, keď povedzme, že ty tráviš čas s rodinou, hej, že keď máš napríklad výrobu kozmetických ako keby prípravkov, tak ja keď si chcem kúpiť o 0:30 v noci, tak nemusím s tebou nejakým spôsobom interagovať, ale viem si to zabezpečiť mimo teba a tá umelá inteligencia práve zabezpečuje to, že ty komunikuješ práve v tých časoch, kedy ty môžeš mať nejaký iný režim a na druhej strane ja si viem ten nákupný proces s tebou vyriešiť v kvázi pomimo teba, hej. Ono. Sekundárne to vlastne ovplyvňuje to, že tí mladí ľudia, tí mladšie generácie prístupom tej AI zabezpečujú nejakú lepšiu konkurencieschopnosť voči tomu trhu a my teda už starší ľudia, ktorí sa radi bužaja, hej, tak nejakým spôsobom my musíme zase naskočiť na tú vlnu a musíme sa prispôsobiť, lebo voľakedy to bolo tak, že ten content sme robili trošku premyslenejšie, trval viacej času, ale dneska ten content sa vyrába cez tú moju inteligenciu extrémne rýchlo a tým pádom už nejaké výhovorky typu, že teda neviem robiť s telefónom, neviem robiť s nejakým AI nástrojom, víc dneska neplatia, lebo už sú tu firmy, ktoré zamestnávajú či už mladšie generácie alebo teda expertov na tento druh vlastne odboru a to im dáva extrémne výhodu konkurenčnú v tom, že tá generácia toho kontentu, že môžem mať s tebou vzťah častejšie, než iba povedzme 4-krát do mesiaca, môžem s tebou komunikovať ako s zákazníkom každý deň a tá umelá inteligencia mi vlastne dáva to produkčné akoby rozhranie na to, že teda tá výroba je o mnoho rýchlejšia a nemusí tá produkcia byť taká zložitá. To znamená, že aj tí podnikatelia, ktorí dneska to využívajú, tak šetria náklady akoby na tú výrobu, hej. Že niečo, keď sa na to pozrieme, že OK, tak tie firmy majú tú možnosť sa už dneska prihlásiť na akúkoľvek stránku, ktorá im vie tento content generovať. A keď sa na to pozrieme, tak ozaj všetky firmy sa tam vedia prihlásiť. Není to možno niekedy trošku kontraproduktívne, alebo že to stráca autenticitu, keď to všetci vedia v princípe dostať akoby obdobný výsledok? Poviem, že z nášho prípadu je veľa kozmetických firiem, alebo viacero. Povieme si, dobre, ideme teda napríklad generovať ten content a všetci použijeme v podstate jednu stránku na to, lebo viacej ich akoby není takých tých ozaj kvalitných, ktoré vedia dať ten content, že ako v takomto prípade sa vieme odlíšiť. V takomto prípade sa odlišuješ tým, že ako kvalitný človek hospodáruje tú umelú inteligenciu. Musíme si uvedomiť, že my sme vo fáze, kedy tá umelá inteligencia dneska nevie samostatne rozmýšľať, je ohraničená kvôli keby nejakému serverovému výkonu na to, že ona vie genericky usporiadavať dáta, ktoré nájde a sú verejne dostupné a vie dávať nejaké predefinované veci, čiže ty musíš mať zase kvalitný ľudský faktor na to, aby to vedel nejakým spôsobom dávať tzv. Tie príkazy alebo tie prompty do tej miery, aby ty si mal autentický, čiže to, čo ty chceš, tie myšlienky dať, je jasné, že keď teraz napíšeš do ChatGPT, že chcem prezentáciu nového mydla, prezentuj mi ho tak, ako sa to na trhu prezentuje, že tá umelá inteligencia ti spraví generický obsah, ale ty ako majiteľ alebo manažer musíš vedieť, že čo je tá pridaná hodnota a musíš dať keby tie príkazy na to, aby ten jazyk komunikácie bol unikátny a to už musíš spojiť, lebo ona nevie, že čo je unikátne na tom produkte a s týmto podľa mňa bude strašne veľa keby podnikateľov, že aktuálne zamestnávajú ľudí, ktorí sú povedzme mladšej generácii, sú extrémne šikovní v rámci používania toho nástroja, ale nevedia zase možno o tých hodnotách tej firmy. To je podľa mňa toto podľa nás tým tie firmy bojujú, že nevedia si odsledovať toto a potom to vznikne tak, že 90% tých príspevkov je tvorených, takže my robíme mydlo, je to super mydlo a poďte si ho kúpiť, hej. Áno, čiže tam nám prichádza do úvahy práve tá hodnota, na čo sa aj ty, Alex, zameriavaš, že dobre, viem tam napísať ten prompt do tej umelej inteligencie, ale teda aby bol tak autentický, ako je naša firma. Čiže každá firma by mala mať svoje hodnoty, ktorými sa odlišuje napríklad do tej konkurencie. A že
Alex, v tvojom prípade, že tú hodnotu, ako tú hodnotu vieš tvoriť pre tie firmy, že ako možno prebieha takýto ten krok ešte predtým, než to začneme písať do tej umelej inteligencie. Áno, ďakujem pekne za otázku. My sme mali veľmi zaujímavú debatu s Jančím pred nejakým časom práve na tú tému. A Janči je tu samozrejme za odborníka tej technologickej stránky. Ja počas tých 25 rokov, odkedy som sa začal venovať nejakému rastu a rozvoju personálneho alebo samozrejme ľudského v oblasti biznisu a zručnosti a tak ďalej, kdy ma bavilo študovať vlastne, kam sa to ľudstvo vyvíja, akým spôsobom, odkiaľ ideme, kde sa nachádzame dnes a kam sa to celé vyvíja. Pretože jedna vec, že technologický rozmach a to tempo inovácií je extrémne rýchle. Niekde som čítal aj také štatistické údaje, že to, čo predtým za 100 rokov bolo množstvo zmien, potom je to teraz už, ja neviem, za rok sa deje dvojnásobok, trojnásobok toho, čo pred 100 roky bolo, ja neviem. Alebo malo svoje tempo. Ja sa snažím vždy na to pozerať tak, že aký to bude mať dopad na nás ľudí, na ľudskú spoločnosť a samozrejme aj cez tie spoločnosti a firmy a podnikateľov, že aký to bude mať vlastne samozrejme prínos. To, kde ja stále vidím a prečo som aj ja transformoval vlastne moju takú činnosť vo forme tých vzdelávacích podujatí, či už vo forme tých obchodných zručností alebo vedenia tímu alebo leadershipu všeobecne. Čiže leadership ja vnímam veľmi širokospektrálne, nie len v tom, že naučiť sa, ako s ľuďmi pracovať, ale v prvom rade naučiť sa, ako správne žiť v novom algoritme sveta. Hej, keď hovoríme hovoríme technologickým jazykom. Pretože mnohí sa nenaučili ani ako žiť pred 5 rokov správne a dnes ten algoritmus sveta funguje tak, že 20-ročný človek príde do zamestnania a dostane vyššiu výplatu, ako je tam človek, ktorý tam pracuje 20 rokov. To znamená, že žijeme na trhu špičkových technologických vývojových úrovní a na druhej strane, ako keby ten ľudský potenciál a kvalita toho človeka osobnosti je ešte viac ako keby dlhom zabrstená, pretože je človek dezorientovaný tými novým tam vecami, ktoré na trhu prichádzajú aj v oblasti technológií. Samozrejme, umelá inteligencia, zaujímavá vec, niekde som čítal, že od 90. rokov sa znižuje vôbec úroveň inteligencie človeka a teraz prichádza umelá inteligencia. Takže ja keď sa zamýšľam nad tým tak trošku z nadhľadu a keď sme sa aj rozprávali s Jančím, tak jedna vec, ja som veľký fanúšik všetkých technologických vymožeností a študujem aj umelú inteligenciu, pretože ma to baví a tak ďalej. Ale vždy to chcem zaraďovať do kategórie nástrojov pre našu spoločnosť a pre nás ako ľudí. Hrozivé fakty vidím však všade, tým, že ľudia sa nedostali ešte z toho nevedomého autopilot režim módu a nejakého takého biorobot režim módu v životoch. Neprehúpli do takého vedomého módu fungovania, tak tam je ten najväčší problém súčasnej doby, pretože pokiaľ je tu nástroj ako umelá inteligencia a generácie, ktoré dnes viac času trávia scrollovaním na mobilných telefónoch ako reálnym štúdiom alebo hľadaním hodnoty v živote alebo odovzdávaním hodnot vo vzťahu k ľuďmi, tak tam je spoločnosť veľmi ohrozovaná tými novými technológiami. Nové technológie budú fantasticky fungovať aj v životoch firiem, tedy, keď ten ľudský potenciál bude tiež kultivovaný a vyvíjaný aspoň šťastí tým tempom, akým tempom ten technologický vývoj ide. To znamená, že pokiaľ my budeme vedieť používať umelú inteligenciu ako nástroj pri našom vedomom fungovaní v živote a žití toho života, tak to bude špičková, neskutočný úlet, kam až ľudstvo nás to môže posunúť. Pokiaľ však budeme v pasívnom, rezistentnom móde, ako dnes 80%, možno 90% spoločnosti žije, že stali sme sa absolútne pasívnymi, rezignovanými konzumentmi
vplyvov okolia, tak vtedy máme obrovský problém ako spoločnosť, aj ako spoločnosti, ktoré zamestnávajú ľudí. Pretože firmy dnes nemajú robotov. Hej? Vycestujme do Japonska, navštívime kaviárne, reštaurácie a ďalšie ostatné menšie, väčšie firmy, kde robotizácia je na úplne inej úrovni a samozrejme robia a vykonávajú určité činnosti. My fungujeme samozrejme v inej časti planéty, kde sú charakteristické stále ešte tie osobné, ľudské, vzťahové, emocionálne parametre, vo vzťahoch. A na to sa treba zamerať a to treba kultivovať. Môj cieľ, vďaka akadémii a vďaka mojim všetkým tým vzdelávacím konceptom, podujatiam a tak ďalej, je dostať človeka, ktorý bude zručnejší a schopnejší pre nový algoritmus doby, ale tým, že začne byť a začne žiť svoj život ďaleko zodpovednejšie, ďaleko vedomejšie, pretože keď na takého človeka potom ja nabudujem nejaké zručnosti, nejaké schopnosti, nejaké zručnosti, nejakú mentalitu z tejto doby, tak celý ten človek bude vedieť veľmi kvalitne a ľavou zadnou ovládať akékoľvek nástroje, ktoré sú aj dnes, alebo prídu aj do budúcna. Takže ja sa na to pozerám z pohľadu možných dopadov, čo to môže priniesť. Samotný nástroj je špičkový, neskutočne fantastický a uľahčuje množstvo tých takých tých dennodenných, rutinných úloh. Množstvo dát dokáže umelá inteligencia sledovať, zdravotníctve, sociálnom priestore, vo finančnom sektore a tak ďalej, čo samozrejme tie roboty, alebo robotizácia celkovo, tam už funguje, není to, že včera to začalo, ale ja mám veľký otáznik nad tým, že pretože aj ľudstvo ako druh sa vyvíjame a hodne veľa vývojových charakteristík vidím za posledných 10 rokov vo vývoji človeka ako druhu tu na tejto planéte a na svete. A pokiaľ prehúpneme z módu, že ja sa nemusím vyvíjať, všetko sa vyvíja všade, ale ja môžem ostať taký istý, tak to je obrovské riziko. Vo vzťahu k technológiám, vo vzťahu k umelej inteligencii. Takže môžem o tom hovoriť dlho, ale aby som nemeťahoval čas, tak asi povedal krátko. Tam súhlasím vlastne s tým, že si povedal, že musíme vybudovať najprv seba, aby sme vlastne potom mohli používať tie technológie a tie nástroje. A tam je to presne vidieť, že ono posledné mesiace je to viacej o tom, že už je jedno, ako som ja dneska vybudovaný ako osoba, ako podnikateľ, ako majiteľ, ako partner, je jedno v akej ako rovine, ale viacej ide o to, že ako to vyzerá, alebo ako si to vlastne vyskladá. Ja tam je proste problém s tou autenticitou, že dneska tá komunikácia je natoľko rýchla, natoľko častá, že vlastne ty nemusíš o mne vedieť nič, ale na základe tých všetkých nástrojov, ktoré využívam, môžem akoby si vytvoriť o sebe obraz, že je to v realite takto, ale pritom ten život môže byť úplne iný. A tu to podľa mňa naráža, budeš vy narážať, že vlastne, ako si povedal, tam je kľúčové to, že dneska musíš vybudovať seba na to, aby si efektívne používal ten nástroj, aby si vedel odovzdať to, čo vlastne chce, že už dneska ide kvantita a ako keby tá generácia obsahuje viacej, než povedzme tá hodnota za tým, že ja dneska môžem od rána do večera sa točiť a bude to vyzerať super, ale nemusím mať vybudovaného seba, čo je vlastne Alexová téma a tým pádom sa dostávame do toho, že bude tam nejaká disproporcia a ty si budeš odo mňa kupovať moje služby, ale iba na základe tej propagácie. Používam tie super nástroje. Áno, čiže v konečnom dôsledku je dobré ovládať jedno aj druhé, rozvíjať sa vedome a samozrejme teda využívať aj tie moderné technológie, hlavne teda tú umelú inteligenciu, budovať tie hodnoty, lebo hodnoty, ako sa hovorí, pri firme ostávajú na veky. A následne je to potom aj vidieť, že keď si firma naozaj stojí za tými hodnotami, a vie sa prispôsobiť tomu aktuálnemu trendu na tom trhu, ako teraz sú napríklad témy umelej inteligencie, tak je si preklopiť tie svoje hodnoty do toho prostriedku, ktorým to vie využívať a teda rásť ďalej. Možno príde v priebehu pár rokov umelá inteligencia v forme kvantových počítačov, že budú dostupné oveľa viacej a úplne sa zmení ten trh a to fungovanie. Ale pokiaľ ostanú práve tie hodnoty, tak je dosť možné, že sa s tým bude dať. Tak ešte môžem, len čo sa jednu takú
taký bod. Jak mňa tiež príchod kvantových počítačov a všetkého ma veľmi zaujíma. Začal som o tom dosť nejak študovať, ale čo hovoril aj Janči, že cez tie sociálne siete dnes, alebo to, čo bolo ešte prednedávnom, tak veľmi populárne, že však všetci si urobíme brand na sociálnych sieťach, všetci si tam začneme pušovať ten content a predávať sa a tak ďalej a tak ďalej. Vznikol tiež zaujímavý fenomén v súčasnosti, že aká je vlastne naša úroveň mentálna, kvalitatívna a hodnotová, na základe čoho my na základe toho kontentu cez sociálnu sieť vieme vyhodnotiť, či ten človek je dostatočne kvalitný a či je individualizovateľný aj pre mňa, alebo je to len nejaký všeobecný kontent za účelom toho predaja. To znamená, že dneska všetci svietia všade. Hrubom povedané, koho si ten klient vyberá. Pretože v určitej dobe sme sa o sociálnych sieťach bavili, že dajme tam content, predávajme seba, kto sme, autenticita, identifikovateľnosť a ďalšie veci. A otázka teda je, a dokončím len, Marcel, asi nás čas tlačí, že? Postupne, ale ešte sme v norme. Áno, viem, posledná veta, že mňa vždy zaujíma, že ten človek, ktorý na základe toho vyhodnocuje, aké sú jeho vyhodnocovacie mechanizmy, na základe aké skúsenosti a akého kvalitného uvažovania, aby vedel vyhodnotiť, že čo má naozaj tú hodnotu a čo sa len tvári na hodnote. Lebo veľmi veľa som aj ja nad tým rozmýšľal aj počas tej praxe, ako vykonávam, že kde je skutočná tá hodnota a čo tá hodnota vlastne je. Pretože každý sme ako individualita na vlastnej vývojovej ceste, aj mentálnej, aj duševnej, aj fyzickej. A dnes sa deje to, že ten, čo sa najviac predáva, tak toho najviac ľudia kupujú. Otázka, či je toto najsprávnejšie z pohľadu hodnoty. Aj z pohľadu hodnoty potom pre firmy a pre ďalších zamestnancov, akýchkoľvek iných menších, väčších ľudia. To je práve to a tým prechádzame aj na ďalšiu tému a to je využitie ozaj umelej inteligencie a automatizácie, ako sa dajú reálne zefektívniť práve tieto procesy v podnikaní, napríklad od zákazníckeho servisu po marketingové kampane a content. A tu by som poprosil Jana, aby uviedol nejaký príklad z praxe, že pozaj, ako sa to dá využiť. Robili sme to pre nejakého klienta. Ty ako to automatizácie, tak prakticky dneska máš, alebo teda personalizácie od obsahu. Stále sa bavíme o tom, že teda je extrémne pretlak personalizácie, že mám si nájsť celovú skupinu, ktoré bude komunikovať určité informácie a budem proste ich komunikovať veľmi custom do detailov pre danú celovú skupinu. Tak v tom by tá umelá inteligencia extrémne pomôže, že ja chcem dneska napísať e-book, povedzme na tému, ja neviem, teraz sa zaoberám výrobnými firmami, ako majú riešiť marketing vo výrobných firmách. Bola, keď som možno taký e-book písal 2 týždne a dneska ho napíšem možno za nejaké 3 dní, hej. Že v tomto prípade ten segment dostane presne tie informácie. Ja musím ale ten segment poznať ako osoba, musím mať nejakú biedanú hodnotu, aby som cez ten nástroj vybudoval tú personalizáciu, hej. O tom už sa bavíme o tom, že každý dostane v rámci tej personalizácie to, čo potrebuje. Môžeme rýchlejšie, povedzme ako podnikateľ, seliť na širšie spektrum, povedzme segmentov, vďaka tomu, že tú prípravu mi robí ako keby ten nástroj. Že to je napríklad príklad tej personalizácie. Čo sa týka možno príkladu efektivity, či už reklamných kampaní, tak tam sa môžeme baviť o tom, že teda tá umelá inteligencia už nestibie nejakým spôsobom čítať tie dáta. Stále sa bavíme o umelej inteligencii z hľadiska povedzme, že marketingov, inovácií, že teda reálne k čomu to vieme využívať sú texty, triedenie dá a všetky ostatné veci, ktoré zadávame tomu systému, musíme nejakým spôsobom verifikovať. Že či robím, ja neviem, v translate preklady nejakých textov, musím to skontrolovať. Keď si vyhodnocujem reklamné kampane a nahrám tam robustný Excel napríklad z minulého roka klientovi a chcem hľadať tie najlepšie reklamné kampane, on mi ich síce nájde, a on mi odporúči, že použiť tieto reklamné kampane v rámci tohoto časového obdobia. Napríklad pred 2 týždňami som vyhodnocoval takto akoby celý rok jednej firmy nemeckej
A zrazu sme zistili, že on vie vytriediť ako keby tie dáta. On nám presne povedal, že na základe dát tieto reklamy budú fungovať a odporúčil nám, aby sme to ako keby realizovali v rámci nejakých daných mesiacov. Ale v tých daných mesiacoch to on vyhodnotil úplne zle, čiže my keby to zapneme, tak tie kampane v tom období vôbec nefungujú. Čiže stále sa bavíme o tom, že je to nástroj na triedenie dát, na vytváranie obsahu, ale bez našej verifikácie ono není vo fázi, kedy ona akoby sama vie rozmýšľať, hej, ona vie triediť dáta, vie nejako usporiadavať, ale tá verifikácia je na nás. Problém je častokrát aj v tom, že keď ona nemá odpoveď do umelá inteligencia, tak ona ti dá nejakú odpoveď, aby uspokojila tvoje akoby nejaké požiadavky a tým pádom musíš dávať dodatočné otázky na to, aby si vôbec ju dostal tam, kde potrebuješ. Čiže vlastne dneska by som to zúžil, že tá umelá inteligencia v tom marketingu ako takom inovácia, okrem teda možno nejakej robotizácie, je vyslovene, že v triedení dá, hej, a uľahčenie týchto vecí. Hej. Dobrá vec je to, že ja neviem, máš nejaký web, kde potrebuješ mať nejaký support alebo call centrum, kde už ti vieš zavolať na tú infolinku a ten robot vie s tebou spraviť ako keby nejaký rozhovor. Paketa má napríklad super vec, že vieš zavolať, nadiktovať jej číslo objednávky a povedať nejaké kľúčové slovo, kde ona ťa buď odkáže niekde a vyhodnotí ten problém, že toto sú veci, kedy ten support ti to vie nahradiť, ten ľudský faktor a nepotrebuješ mať ako keby netráviť toľko času možno nejakým ľudským faktorom, to je super, ale stále sme limitujúci, že dojdeš do bodu, kedy vlastne vyriešiš nejakú požiadavku alebo odsunieš toho zákazníka na to, aby si nemal 100 telefonátov, prečo mi horela sviečka u teba. Hej, v tom produkte, ale tá umelá inteligencia povie preto, lebo tá sviečka vydrží horieť, ja neviem, 2 hodiny, hej. A to stačí tej populácii, čiže nie sme v tom mysle, že ešte by sme mohli nejako nad tým stávať, že by to sami rozmýšľalo, ale toto je podľa mňa na jednej strane veľmi dobré, lebo tá výpočtová technika nemá ešte tie kapacity na to, aby zvládala, aby ten systém sa učil, hej. Čiže toto je podľa mňa to, čo sa deje a čo sa dá reálne dneska využiť. Ale bez toho ľudského faktoru stále nebudeme akoby ešte úplne autonómne fungovať v rámci toho celého aj. Áno, čiže stále sa dostávame k tomu, ja som sa pousmial pri tej pakete, lebo sme to viackrát využívali, nakoľko posielame balíčky a na toho robota som volal 2-krát a potom som tam už nikdy nevolal, lebo mi to zabralo 20 minút času. A on ti nepovie, že sorry, som zaneprázdnený a počkaj si, lebo si 16. poradí. Ten robot ti ten telefón strídne v tú danú sekundu. Je to, že nevydešíš možno úplne všetky veci, ale oni majú percentuálne akoby dané, že koľko tých dopytov vie tá umelá inteligencia nejakým spôsobom vyriešiť, alebo minimálne ti dá odpoveď. Že keď tam máš ľudský faktor, tak to call centrum má povedzme obmedzenú kapacitu, že je tam 20 ľudí a vedia ti možno lepšie pomôcť, ale v nejakej percentuálnej akoby miere ti stačí naozaj tá odpoveď, že toto sa naozaj reálne nedá. Áno, v tomto je to logické, že vie to vyriešiť, dajme tomu tých 80% prípadov, kedy naozaj je tomu volajúcemu stačí, áno, veľmi jednoduchá odpoveď, ktorá splní jeho očakávania a tým pádom, ako hovoríte, není preťažená tá linka, dajú sa cez tú linku riešiť reálne veci. Čiže z toho nám ozaj vyplýva, že je veľmi dôležitý ten individuálny prístup už k akejkoľvek téme tej umelej inteligencie, ale že ozaj to není tak, ako by si človek možno povedal, že je to umelá inteligencia a teraz napíšem tam raz jednu vec a tým pádom je to vybavené, že sa to samo o seba bude starať. Je to ozaj tak, že v takom štádiu ešte tej umelej inteligencie není sme a presne ako Jan povedal, je to hlavne o tých dátach, o tom triedení, že tam je obrovská tá kapacita tvoriť, triediť, vyhodnocovať, ale potrebujeme tam stále tú kontrolu. A práve bez tých osobnostných črtov a tých vlastností budovania tej hodnoty jednoducho nás tá konkurencia vie zožrať v tomto svete, keď to tak nazveme. No a práve na tému tvorby toho kontentu je jasné, že človek má stále kratšiu pozornosť a ten informačný pretlak z tých sociálnych médií sa valí na nás ozaj, že z každej strany mení sa správanie užívateľov a je tam naozaj prechod z tej textovej na vizuálnu a hlasovú komunikáciu. Teda, keď sa nám už postupne kráti čas, tak tu mám zopár ešte takých otázok pripravených. No, vieme, že teda ľudská vnímavosť sa mení a že teda v tejto dobe vieme, že ľudský mozog sa
vie nastaviť rôzne vzorce, paterny, podľa ktorých preskakuje určité veci a vie napríklad filtrovať reklamu, ktorá vyzerá ako reklama, lebo tú reklamu videl už veľakrát v nejakej podobe. Že ako sa dá s týmto aj vďaka umelej inteligencii popasovať v tejto dobe. Že reálne, ako to vie fungovať, aby bola tá reklama zaujímavá. Ako spraviť ten marketing, ako spraviť tie videá. Napríklad. Wow. Celé je to o tom, že vlastne musíš najprv vedieť, stále sa vracame k toho, čo Alex povedal, že musíš mať hodnotu, musíš mať akoby tie skúsenosti. Čiže musíš vedieť to, že ten obsah bude zaujímavý, keď na začiatku bude nejaký hook, keď tam bude možno nejaký príbeh za tým, keď tam bude možnosť nejaká vízia nejakého zlepšenia. A tá umelá inteligencia je stále nástroj, hej. To znamená to, že keď jej povieš, že chcem mať zaujímavý content, chcem, aby začínal nejakým dobrým hookom alebo nejakým jinglom, ktorý vlastne ľúbuta toho človeka. Chcem, aby tam použil nejaký príbeh, aby to bolo personalizované, aby tam bola nejaká pridaná hodnota. Tak ono ti to vytvorí, hej, že očakávať od toho, že tá umelá inteligencia ti dneska akože spraví úplne super content, nespraví. Ona ti na 90% spraví príspevok na sociálnu sieť alebo do kampane. Robíme toto, sme v tom najlepší. A je to také, ja tomu hovorím, že trhová komunikácia, sme na trhu, hej, predávam jablko, hej, stojí 2 €, mám ho najlepšie, poď si ho kúpiť. A toto je tak generický content, čiže ty musíš mať zase vybudovanú tú úroveň svojej hlavy na to, aby si povedal, že ja nechcem ako keby ty trhovú komunikáciu z toho trhu, že mám najlepšie jablka, stoja 2 €, poď si ich kúpiť, ale ja chcem niečo za tým viacej a s tým po mňa bojujú aj tí podnikatelia, že oni nechcú, že veľa podnikateľov je ako keby osvietení a reálne majú tie skúsenosti na to, že robia kvalitnú prácu, ale majú ako keby defekt, že nevedia proste používať tie nástroje a nevedia ako keby sa vžiť s tým, čo sme sa aj s Alexom bavili pred 2 týždňami, že vlastne robím dobrú prácu, vyhodím nejakým spôsobom informáciu o tej dobrej práce a nikoho to nezaujíma, že vlastne a bojuje potom ten podnikateľ s tým, že vlastne, že prečo by ja som mal tam dávať iný druh kontentu cez AI vytvorenú, ktorá mi pomohla, keď ja reálne chcem pridávať tú hodnotu a tie sociálne siete v tom zrýchlení ako by prešli do toho, že tá hodnota sa vytráca, hej, že keď scrollujete dneska tie siete, tak tam máte prevažne nejaké influencerky, ktoré niekde boli v nejakej reality show, hej, to má extrémne akože čísla v rámci toho, je to celé. Ale na konci dňa platí to, že my chodíme na tie sociálne siete kvôli zábave, hej. To znamená to, že teda ten content by mal byť ako keby pre tých užívateľov, nech sa zabavia a popri tom im tam súďme nejakým spôsobom niečo hodnotné, hej, že áno, že 4Q&A, teda, hej, že 4 nejaké formáty, kde oni sa zabávajú a potom jeden formát ako keby taký, že OK, máme super firmu a robíme to takto, že najlepšie bolo na tomto ešte v minulosti, keď som aktívne robil sociálne siete. Teraz začínam písť znovu, že vlastne ľudia mi hovorili, že super robíš ten marketing, ale na základe toho, že som išiel na pracovnú cestu a preto som si aj nejaké halušky niekde na salaši, hej. A na základe toho povedal, že ty nevieš to rozoznať reálne, ale vyzerá to, že si tam komunikuj a na základe toho mám s tebou vzťah. A už je jedno, že ako to vyzerá, akože pohľadia. Tá umelá inteligencia po celé iba zobrala, zrýchlila, vieš si spraviť natibulkované video, vieš tomu dať peknú hudbu, vieš vyhľadať podľa algoritmov veci. A ten, kto to robí, tak ten vlastne je, keby ten trendsetter je zaujímavý pre to svoje okolie. Aktuálne v rámci podnikateľského sveta je veľký pretlak na sieti LinkedIn, kde vlastne každý ten jeden podnikateľ sa snaží generovať nejaký content z nejakých eventov, konferencií a je tam extrémny pretlak, hej, toho celého procesu. Keď sa potom pýtaš tých ľudí, že sú podnikatelia, ktorí generujú 3-4 posty do týždňa s rodinou, z dovolenky, z nejakých klubov, z preznášok, hej, a teraz sú v top 50 ako keby v rámci rankingu a potom sa jeho pýtaš, a čo teda, koľko si predala tých kozmetických balíčkov do tých firiem? No 0, hej. Že proste, ale vieš čo, zavolali ma tam do podcastu, hej? A teda, a potom to zaobalíme celé pod nejaký brand awareness, čože akože súza, že to vníma, ale tých ľudí je tak veľa, je tam extrémne veľký pretlak, že tú hodnotu, ako Alex hovoril, nemá šancu si akože nájsť na tej sociálnej sieti a teraz všetci valme teda výnky, lebo je to populárne. To, že na konci dňa je to akože biznisovo, ako podnikateľ z toho nemáš ako nejaký priamy dosah na nejaké zdroje, že je super vidieť to, že sme na konferencii, že sme proste niekde v podcaste, ale ty ako podnikateľ by si mal tvoriť zdroje, mal by si budovať tú firmu. Je to také nejaké ozlátko, že proste čerešnička na torte. V podstate áno, ale zase musím povedať, že je potrebné tam byť, lebo tá doba si to dneska vyžaduje a je to proste už povinnosť, hej.
že sa nám postupne kráti čas, ale ešte tam máme určite jednu, dve dôležité témy. Poprosím ešte 2 minútky. Môžeme prehodiť, ale teda podnikateľ a sociálne médiá, toto je asi možno na hlbšiu debatu, pre aký typ podnikania je ktorá sociálna sieť viacej vhodná. Že na čo sa zameriava, kde si tých klientov vie nájsť. Len prejdeme. Tu slajdo. Dáme to slajdo. A v podstate ešte posledná vec možno z mojej strany, taká otázka, že ako sú dôležité recenzie. A toto je práve jedna vec, s ktorou sme sa aj s Martinom bavili, že, s Martinom Vachom a toto aj s Janom, že my si aktívne pýtame recenzie napríklad cez kartičky, ktoré pribalujeme do balíčkov. Podarilo sa nám tam získať vyše 50 5-hviezdičkových recenzií len na Google, čo pre nás ako malú firmu je v online svete veľmi dôležité, lebo keď si niekto hľadá produkty vo všeobecnosti, tak nás vie nájsť. Ja by som to teda odporúčil z našej skúsenosti a tiež sme sa bavili, že keď máte možnosť, pýtajte si vždy tie recenzie, lebo ostanú na veky. A to je jedna vec. A ďalšia vec, že ak si viete teda nájsť možno minútku, 2 času, môžeme to vyskúšať rovno hneď po panelovej diskusii, že si vyhľadáte teda firmu, ktorá je pre vás tuto napríklad zaujímavá. Väčšina firiem má profil, ak nie, tak určite tu máme odborníkov na to, aby poradili, ako sa to dá veľmi jednoducho založiť a ako si potom následne aj tieto recenzie pýtať. Pre nás je to obrovská vec, čo sa týka dôveryhodnosti a potom teda aj efektivity. Prejdeme teda k otázkam zo slajdov. Zerá, že teda si nič nám neprišlo. A to je. Ale môžeme sa samozrejme tak opýtať. Takže, nech sa páči. Ja som sa chcel spýtať opak pánovi individuálne, ale chcem vám otázku, keďže sa vedujeme hlavne tomu votonému tomu osobnému rastu, či sám využívaš tento nástroj v rámci svojej práci. A na jen to mám otázku, vzhľadom na to, že už to bolo spomenuté, že vlastne je to o tom, že aká maska sa vlastne rodí a v podstate ten obsah je generovaný, čo aj obrazní sú generované, texty sú generované, že ako vlastne tam zachovať tú autenticitu. Unihali sme síce aj tie domoty, ale ako vlastne tú autenticitu to zachovať napriek tomu, že v podstate všetko napiatuje aj ja. Je to efektívne, ale že sa tým nestratiť sám seba v tom máte. Len krátku odpoveď, nepoužívam to na dennej báze. Samozrejme stále som v móde, že študujem celkovo, že akým spôsobom to komunikuje, ako reaguje a tak ďalej a tak ďalej. A tej dennodennej praxi skôr ten fokus mám na kreovanie nejakej takej naozaj reálnej hodnoty a tak ďalej. Takže je možné, že obujem sa do toho nejakým spôsobom viac. Momentálne není to na dennej báze, že by som používal. Skúšal som na excelovské tabuľky, na rôzne nejaké takéto obsahy a ja. Čo sa týka toho contentu, ty vieš byť autentická, lebo keď sa bavíme marketingovou umelej inteligencii, jediné čo funguje, s čím vieš ísť von, sú texty. Tie obrázky vieš používať v určitých farbkových sektor, pokiaľ je to nejaký, v tom prípade asi nejaký SEO brand, že proste, tak keď sa bavíme o tom, že ten content si musíš robiť ty, to znamená fotky teba, fotky obrazov, fotky možno nejaký Disney stretnutí. Svoje myšlienky zoberieš, nemusíš ich nejako rozpisovať, ale tej inteligencii zadávaš aktivy kritéria, že čo sú tvoje hodnoty, čiže ty musíš naučiť v tých promptoch a v tých vláknach umelú inteligenciu, že toto je môj jazyk vyjadrovania, toto je môj štýl hodnôt a ty ako nástroj sa to nauč a používaj to. A tebe to zabezpečí to, že vlastne keď budeš robiť 50. výstup, tak tá umelá inteligencia ťa bude poznať tak, že vlastne ti pomôže v tom, že iba ti urýchli si to vec, čiže nebudeš i seba pretvárať. Odkiaľ to bude stále tvoja, ale v rámci generácie tých textov ten systém ti extrémne zrýchmi keby tú výrobu do celého procesu, že ja takisto dneska nebudem písať nejaký príspevok, keď viem, že ja hodím firemné texty do tej umelej inteligencii, kde ja som ich vytvoril a viem, že sa mi páčia
tak keď sa páči aj tej umelej inteligencie, nech používa. Tým pádom ty si spokojnejšia s tým výstupom. Hej. Čiže ono nie sme v štádiu ešte, že by to bolo nejako extrémne, že použiteľné, aj keď teda tie platformy tento rok už prišli s tým, že teda Facebook, Instagram alebo investovali veľa peniazí v minulosti do výpočtovej techniky a proste do serverových riešení, čiže tento rok predpokladám, že to príde už aj na slovenský trh, že budeme nahrávať s tým systémom naše fotky, nejaké naše myšlienky, ale si budú triediť a usporiadavať. Google to má dneska v rámci nejakých Temax kampaní, keď nahráš 20 fotiek, 20 nejakých textov, on si sám triedi, sám si prispôsobuje niekde. Facebook s Instagramom to už robí dneska tiež. To sú tie častokrát nepodarené reklamy, ktoré vidíme, že vlastne ten titulok tam vlastne nejakým spôsobom asi možno nemal by, niekde to nevie zobrať všetko, že on zase triedi dáta, čiže ten Facebook zoberie 10 fotiek, 10 klejmov a on si testuje v rôznom čase na rôznych miestach, on si už tam robí nejaké batóny a podobne. Nevyzerá to úplne efektívne, ale smerujeme práve k tomuto, že oni nechcú, aby sme my používali nejaké iné nástroje, oprem ako keby Meta AI, ktorý vlastne už v niektorých krajinách je pustený. Či ste zachytili v Instagrame, už bola možnosť, že si viete cez AI robiť freestyleky, ale práve asi kvôli tým serverovým riešeniam to stiaty pred 3 týždňami, pretože neviete si vybrať z knižnici nejaký template. Je to náročné uviesť to celé do praxe, čiže aktuálne sme v stave tom, že teda výroba textov a inšpirácií a možno strategických vecí. Hej. Ešte jednu otázku. Se zhodneme na to, že začneme mít prehľad toho konceptu a internety na systém mobilní a teda vidíme, že do vždycky opatrenia my algoritmy plavovatiši uvodajú populárne bety. Teraz vlastne doskone sa odlušajú a teda počúvam, že vraj začínajú ľudia viac na ich zadávanie využívať ChatGPT alebo AI a nie Google. A teda aj ľudia z digitálneho marketingu a z tohto oblasti vedú, že o to, čo sa nebudeme baviť, je sa o optimalizácii alebo optimalizácii AI. Jaký je tu aj názor na to? Je to jeden veľký prúser za mňa, čo sa týka tohto, lebo ten pretlak je šialený. Ja si nemyslím, že prídeme k tomu, že tá AI bude úplne, že aktuálne je stav taký, že tá AI to nevie ísť konkurentom týchto relevantných zdrojov. Vie ti poskytnúť zdroje, musíš korigovať na to. Ona nevie sama rozmýšľať, tam je najväčší problém, že my nie sme pustení vo fáze tej AI do toho modulu, že ona sama rozmýšľa. Keď to príde, keď to budeme technologicky vedieť v rámci akože kapacít toho zrealizovať, tak v tom prípade sa môžeme o tom baviť. Aktuálne to triedenie dát. Pri Google dneska si triediš dáta sám, lebo máš nad tým kontrolu. AI ti ich vie vytriediť, ale musíš ju skorigovať, že aký dojde, lebo ona nevie, či chceš konšpiračné médium, alebo či chceš nejaké iné médium. Hej. Ona ti proste zoberie z dore podľa jej mysliace si, že by mohli byť relevantné, ale ty si to musíš verifikovať. Ja častokrát keď riešim tieto veci, tak mne to nájde zdroje, ktoré ja nepovažujem za relevantné a tým pádom nemusím povedať, že tieto zdroje proste si vyškrtne a si pretože ona teba môže úplne zaviesť na cestu, kde ani ty vlastne nechceš skončiť. Dáme ten problém. Pri tom Google, keď si pozeráš tie zdroje, tak sám rozhoduješ, ktorý si vyberieš. Pritom, keď dáš prompt alebo príkaz tej umelej inteligencie, tak ona rozhoduje, že čo podľa nej, a keď si to nezverifikuješ, tak potom sú častokrát aj tie verejné výstupy nejakým akoby smiešným pamfletom, že lebo niekto to proste používa tak, že to iba zoberie, skopíruje a sa potom uverí. Takže ďakujem, môžete pokračovať cez prestávku. To je zaujímavé, môžeš spraviť z toho príspevok a všetci to prečítame. Nie, už naozaj nás tlačí čas, páni, ale podľa mňa to bolo veľmi výživné, čo sa týka informácií. Je zistiť, že ako naozaj to v tomto svete funguje, umelej inteligencie. Ďakujem veľmi pekne ešte raz pánovi Jan Májech z agentúry Upvision a pánovi Aleksandrovi Mikovičovi z Alexanders Academy. Sa pristavili u nás na pódiu a mohli sme prebrať aspoň takto v rámci našich časových možností tému umelej inteligencie, marketingu, ako to funguje. Verím, že máme všetci teraz oveľa lepšiu a jasnejšiu víziu a vieme sa na to pozrieť, že v akých krokoch vieme postupovať, vytvoriť tie hodnoty a postupne začať používať tie prostriedky, ktoré sú a keď nevieme, tak určite nájdeme niekoho, kto je možno povedal mladší a vyzná sa do toho. Ďakujem ešte raz veľmi pekne a prajem príjemnú prestávku.